ľudia, vítajte pri novom videu. Dobre, takže minule sme to skončili a potom sme šli do akvaparku a bla. Takže aby ste vedeli, keď sme skončili a keď sme začali. Takže oni dáme si dvojku, pretože ja mám taký pocit, že sme skončili na dvojke. Áno. Neskončili sme na dvojke, ale tak ostatní sem prídu. Takže ostatní asi išli preč z hotela. OK, on je v sále. Oni teda majú plavky, takže a on má jedine, že pán, takže on bude dole, tento otec. Hej. OK. Nie, tak potom kde je ten otec? OK. On sa nebude kúpať, pretože sa bojí a neviem. Takže on tu má plavky, niečo vymýšľam. OK, takže toto dáme. Akože tu idem zobrať nejaký smutičkom, takže počkajte. Takže koľko nám je? Dobre, 4 smutička, takže jednu tu máme pulko a 2 bulko, takže OK, toto je dobré. Takže dáme si tam, toto bude pre mňa. Tuto dáme toto. Nie, toto a toto. No tak. No, poď. OK, ďakujem. To celé vystrieplo. Dobre, a budem potrebovať ešte niekoho, takže napríklad teba. Tu je melón, neviem, či ešte máme na melón. Nemáme na melón, tak určite. Dobre, banán tu tiež nemáme, ani jahody, takže potom si vytvoríme nejaké. Dáme si banánový. Taký, potom citronový a mrkvový. A dáme si ešte ananásový. Tak dobre. Lebo ja si myslím, že toto nikdy nebude piť. A ešte posledné, to je pre deti, ale tak to už nie je tak dobré. Čo je tuto? To je ďalšie búlko. No počkaj. Počkaj, to musím vypiť. Ale dobre, skúsme toto. Aký to bude farby. Dobre, tak fialový. To nevadí, a aj tak je to iná príchuť, nepotrebuje tam byť farba. Takže dvojku. No tak my sme prišli pozrieť a ja som vám priniesol nejaké drinky. Ale dobrý deň. Ďakujem. Ďakujem, dovidenia. OK. Dobre, takže ďakujem za smuty. To si nemusím robiť tati, takže ja si tu sadnem. Sice
zase sme tam nemali žiadne nejaké ovocie, ale tak tu som nemohol zobrať. Aj som to mal na pláne, ale tak to som nemohol fakt zobrať. No tak to vidím, už fakt vidím. Dobre, táto kabelka je moja a tak, takže aby ste len vy vedeli. To je jedno. Ja si nechcem ešte dopiť drink, tak ja si ho zatiaľ dopijem. A idem sa hrať s pieskom, podržte. A potom pôjdem tu. Toto. Ja si toto ani vôbec nepamätám. Je to akože pre ňu trošku hlboká voda, ale nie až tak úplne, takže... Tak... Nemám kokos. Toto bude pre ňu... Ona takto, toto je pekné, akože tam nebude ani tento... Hej, prečo je to na našom? Nechápem. A prečo je tu dedo? Nechápem. Trošku, takže toto bude pre ňu. Trošku je to veľká, tak nevadí. Mami, ja idem tam, tak ja idem so mňou. Zlatko... Počkaj, ktorá je mama? Zlatko, dobre, počkaj. Čakaj, to takto dám. A si zdopila? Nie. Takto. Dobre, ešte ja idem tu. Dobre, ideš. Ja to budem aj v drinku. No je to aj tak jedna. No tak Zlatíčko, aby si sa neutopila, tak pre istotu to vyskúšaj. Áno, Zlatík. Áno, je mi to akurát. No dobre, tak aby si sa neutopila. Tu máš také rúže, môžeš ich vyskúšať, možno, že to bude nejaká možná pána. Alebo nejaké obočenie, to je jedno už. Ale budem tu s tebou, na to nezabudni. Mohli sme si nejaké maznačka zobrať. Keby si chcela, tak tu máme takýto pršanice a tak. Dobre, ja tu budem sedieť a budem sa na teba kúkať. Kto to urobí, mami? Ja neviem, Zlatko, možno, že tam niečo budeš robiť. A tu sa to objaví, že? Áno, len to musíš to nejak urobiť dobre. Potom vyskúšajme aj iný spôsob. Takto. Toto. To je úplne normálne, takže... Uj, mami, ja plávam, No tak len plávaj, aby si sa neutopila. Skúšam to ja, takže toto. Toto. No tak je to vôbec nie. Zlatinko... nič. Kúpim ti niečo, ale zostan tu, len sa neutop. Čo je toto? Počkaj, kde boli to? Toto? Už sa nepamätám. Takže Zlatinko, tu zostaň, keby sa náhodou niečo stalo, tak križ. Je ti to jasné? Jasné, mami, neboj, ja sa nikdy nestratím. Len aby. Dobre. Tu sú nejaké hračky, na tom sa hry s kostičkou. Čaute, malú som tam nechala a ja idem niečo kúpiť. Počkajte, zabral si niekto z vás peniaze? Idem rýchlo dole po kartu, no. No, ešte či tu je nejaká vysoká karta. Fú, je tu nejaká karta, to je dobré a budem platiť aj peniazmi. Najprv zaplatím a idem.
No, dobre. A ideme niečo kúpiť. Dobrý deň, budem... No tak čakaj, to som... Takže poprosím jednu vodu, môžem si ju zobrať, dobre. A poprosím potom jednu tejto Kipsy Pop. A to bude všetko. Kartón, ďakujem. Počkaj, kto zoberiem teraz? Chcete aj kabelku? Nebude niečo. Áno, by som chcela po. Dobre, takže ďakujem, dovidenia. A vy niečo chcete? Zase som tu, chcela by som nejaké tofu, alebo jak sa to robí? Tofu so šalátom. Jak sa to robí? To neviem. Ale nejaký recept na to určite budem, takže... Dobre, tento som veľmi potrebovala a tento šalát by som poprosila a to bude zatiaľ ešte toto a toto. Tak sama zapodaril som. Toto a to. Čože to toľko bude stať? No tak dobre, počím. Ďakujem. Ale ešte si to zobrať, ja vám to nebudem každú hodinu niesť. Stačí, keď som minula s tým peniazom. A ja môžem... Dobre. Ja si tiež dám. Určite... Ty si hovorila, že ti to nechutí, tak prečo to ješ? Ale mne sa začalo chutiť, tak nevyjadruj sa k tomu nejako. Tak by si vedela. Dobre. Ďalší príbeh, ak chcete.